Dobrý deň, volám sa Judith a som jednou z pôrodných asistentiek vykonávajúcich screeningové vyšetrenia tu v nemocniciach York a Scarborough. V tomto videu vám poskytnem stručný návod na screening Downovho, Edwardsovho a Patauovho syndrómu. Všetkým tehotným ženám a rodiacim ženám sa v tehotenstve ponúka screening troch zriedkavých ochorení, ktoré môžu ovplyvniť vývoj dieťaťa: Downov syndróm, Edwardsov syndróm a Patauov syndróm. Screeningový test, ktorý používame, sa nazýva kombinovaný test. Test zisťuje, aká je pravdepodobnosť, že vaše dieťa má niektoré z týchto ochorení. Test je bezpečný a neublíži vám ani vášmu dieťaťu. Kombinovaný test sa zvyčajne vykonáva medzi 11. a 14. týždňom tehotenstva. Zahŕňa dodatočné meranie počas ultrazvuku na určenie termínu pôrodu, pri ktorom sa sleduje množstvo tekutiny za krkom vášho dieťaťa a odber krvi z vašej ruky. Do výpočtu pravdepodobnosti sa započítava aj váš vek. Ak ste tehotná viac ako 14 týždňov, bude vám ponúknutý iný krvný test nazývaný štvoritý test, ktorý screeningovo vyšetruje iba Downov syndróm. Na Edwardsov a Patauov syndróm sa tiež pozerá počas ultrazvuku v 20. týždni. Je dôležité vedieť, že tento screeningový test vám nemôže s istotou povedať, či vaše dieťa má niektoré z týchto ochorení. Výsledok udáva buď nižšiu alebo vyššiu pravdepodobnosť. Väčšina ľudí dostane výsledok s nižšou pravdepodobnosťou. Ak výsledok ukáže vyššiu pravdepodobnosť, väčšina detí sa aj tak narodí bez týchto ochorení. Bude vám ponúknuté stretnutie so screeningovou pôrodnou asistentkou, aby ste si mohli prejsť svoje možnosti a získať podporu. Screening je vždy vaše rozhodnutie. Niektorí ľudia chcú mať čo najviac informácií, iní sa rozhodnú screening nepodstúpiť. Je dôležité zamyslieť sa nad tým, ako by ste sa cítili, keby ste tieto informácie mali a čo by to mohlo znamenať pre vás a vaše tehotenstvo. Akékoľvek vyšetrenie počas tehotenstva môže odhaliť fyzické rozdiely, ktoré môžu súvisieť s jedným z týchto stavov. Ak sa objaví niečo neočakávané, vždy vám to vysvetlíme. Nemusíš sa hneď rozhodnúť. Nájdete si čas, pýtajte sa otázky a porozprávajte sa o tom so svojou pôrodnou asistentkou alebo s niekým, komu dôverujete. V letáku o screeningových testoch pre vás a vaše dieťa nájdete množstvo informácií. Sme tu, aby sme vás podporili v každom kroku.